púšťať autobusy z vyhradených jasných prúhov, dávať im prednosť a samozrejme aj zo zastaviek, hej. Pritom oni ťa nesmú ohroziť. Takže ideme centrum, pozri sa, odrátame si prúhy. Centrum je ktorý pruh podľa tejto značky? Pravý, pozri sa. Pravý, vidíš centrum hore? Áno, už vidím. Teraz pozeráš túto značku, centrum je? Rovno. Nie, to je pravda, ale ktorý pruh? Pravý. Nejako, druhý sprava, pozri. Druhý sprava. Tento stredný. No druhý sprava. Dobre, druhý sprava. To si musíš presne odrátať, lebo sa strátiš, ty nevidíš šípky na ceste, áno? Tak, a teraz máš druhé značky, vidíš? Čiže teraz máš centrum, ktorý? Pravý. Takže Uber, máš tam, bola tam červená, auta sa tam nakopili, vidíš ich? Nemusíš ani brzdiť zatiaľ Uber, pozor na zvodidla, ideš ich líznúť. Dobre, drž sa, teraz si sa ocitla v ľavom jazdnom pruhu a tu aj ostaň. Čiže ľavý jazdný pruh znamená, že rýchly pruh, čiže moc tu nebudeme zdržiavať, ale necháme sa tu, ostávame tu, hej. Nemáš povinnosť ísť do pravého jazdného pruhu, môžeš ísť ktoromkoľvek. Ja chcem, aby si ostala v tomto ľavom jazdnom pruhu a vyžadujem od teba to, vyžaduje si trošku svižnú jazdu. Ale auta tam, pozri, kolona, brzda, len brzda, ale prudka, ešte necítim brzdu, ešte, dobre, nebrzdí dvojka, dvojka, spojku do záberu, to ťa pribrzdí, keď pustíš spojku. Tento ti skrátil tú vzdialenosť, takže počkaj, a už nemá nohu na brzde, vidíš? Takže ty poštekli plyn a ideš za ním, poď, dotiahni ho plynom, cítiš, ešte, pridaj, dotiahni ho. Samo si vypýta to auto tým zvukom si vypýta trojku, dláňou 3, tu je taká malá šikana, nie, Uber, on brzdí pre tebou. Dobre, dosť, nebrzdí toľko. Lebo to znamená, že chceš dvojku? Nechcem dvojku. Preto nemôžeš toľko zbrzdiť, dobre. Ale podstata, že vždycky si musíš s tým brzdením uvedomiť, že bude pravdepodobne podraďovanie. Takže nemôže byť, že zabrzdíš a neuvedomíš si, že niečo máš ešte urobiť. Brzda, červená, brzda, veľká, chcem dvojku, brzda. Najprv dvojka, brzda, púšťaj spojku a brzdi. Brzdi, ale ľava nie je odložená. Smagni, odpoj motor spojkou. Nie, nebrzdi. Dobre, nechceme zabrzdiť kilometr od auta. Dáva jedna. Toto nemôžeme urobiť, musíme sa zaradiť čo najbližšie. Pridaj si ten plyn, chcem plyn. Ideme sa posunúť, poď, plyn, zvuk. Áno, pridaj. Tak, spojku do záberu, poď, pridaj. Majú a držu. Vráť kúsok spojku. Plyn, kde je ten plyn? Musí ten plyn byť. Plyn je, poď, není plyn, pridaj. Nie, pusti spojku, pustil. Pridaj plyn, poriadne dupni na to. Rozbehni jednotku. Nožnice, dobre, dvojka, púšťaj spojku. Nie plynom, plyn je prvý pri rozbiehaní, ale pri 2, 3. Dobre, máme tam kolónu, ideme rovno. Uber, vidíš brzdové svetlá, nevidíš brzdové svetlá, môžeš pridávať. Pridávaj, podstatné je, že dvojka je cesta k trojke, pridaj a daj. Čo si máš povedať, čo sa zabudneš? A ideme zastaviť. Pozri, zmenila sa situácia. Spojku na podlahu a na čiare. Zastav. Čiže toto bolo to náhle zastavenie, áno? Ten je dobrý. Pohode, však je chodec. Toto je chodec ináč. Neviem. Pohode, tak je to všetko v poriadku. Išiel na zelenú. Dobre, chyť si páku, nevadí. Už mám jednotku. A prečo? Ja nechcem jednotku, ja chcem neutrál, keď zastavíme. Uvoľni spojku. Dobre, uvoľni tú spojku. Uvoľni tú spojku. Budeš radiť na žltú. Na žltú budeš dávať spojka 1. Áno, premýšľaj nad tým. 1, plyn, záber. Áno, presne, ak si to povedala v tom poradí. My nebudeme s vymačnutou spojkou čakať na zelenú. Budeme vždy na neutrali čakať. Preto si držíš páku, aby si mala psychologickú jednotku k dobru. Utrtelníky. No super. Povedala by som sa. Jedna, pome. Plyn a záber. Neboj sa ho. Pridaj ten plyn, kde máš zvuk. No poď, pokračuj. A 2. Nepozeraj sa na tú páku, lebo vždy ideš doprava. Pridaj plyn, rozbehni. Sme v ľavom, takže musíme byť majstri sveta. Trojka, dlaňou. Ale prečo chceme ísť ľavom? Toto je aký vyhradený pruh? Bus pruh. Preto sme tu. Ten tam nemá čo robiť. Ale je. Dobre, ale aj máš nápisy na ceste, takže Uber a bielu čiaru. Čiže taká biela čiara
bodkovaná čiara, to sú všetko čiary, ktorými keď by si tú značku prehliadla, ťa musí napadnúť, že sa jedná o buspruh. Ideme rovno, zatiaľ je v diaľke zelená, vidíš ju? Pridaj plyn, pridaj plyn, pridaj plyn. 50. V pohode. Len chcem, aby si nepridala a zrýchlovala, pridala len toľko, aby ti udržala. Tu končí ten jazdný pruh, daj si blinker, pravý, zrkadlo pravé a vyprevaď sa do pravého jazdného pruhu pohľadom, hej, v zrkadle. Dobre, ideme rovno, hej? Ideme rovno. Čiže upratali sme sa do toho pravého jazdného pruhu ako pomalší, takže môžeš teraz pomaliť, choď menej, ideš veľa. Choď aj tak menej, hej? Preto sme sa tu upratali. Tu máme zase busový pruh a toto je vyhradený jazdný pruh pre autobusy vedľa, vidíš? Tá čiara ti trošku napovedá. Centrum ideme, ale je tam červená. Uber, Uber, cez prechod nejde nikto. Uber, Uber, Uber. Pribrzdi, pribrzdi, pribrzdi. Chceme dať aj dvojku, takže musíš si primerane spomaliť na bicykel. A nejdeme, trojka. Nehávame, skočila zelená. Pozri sa odratávanie. Máme tam číslice. Teraz, keď zaostriš a bude tam dvojciferné, tak veselo prejdeš. Takže prejdeš. Keby bolo 9, 8, 7, to je jednociferné, už ideš na brzdy, lebo zrejme to už nestihneš na tých 100 metrov. Toto je dobré, že tu je to. Ale musíš si aj uvedomiť, ako s tými číslicami narábať, hej. To znamená, že taký človek asi na tých 100 metrov 120 zaostrí. Na 120 sa za 9 sekúnd nedá prejsť bezpečne. Dobre, ubereme si, lebo dobiehaš to biele auto. Ubereme si a červená je. Pribrzdíme, jemne, skočila zelená. Auto pre tebou pribrzďuje, takže ty nepridávaj, pozri sa. A pôjdeme za nasledujúcou križovatkou svetelnou, nie na tejto, ale hneď potom doprava. Takže uber si plyn, trošku. To, či bude zelená, nebude, uvidíme, to nebudeme riešiť. A je tu ten busový pruh. Pozri sa, či v busovom pruhu nejde autobus alebo nejaký taxík. A my použijeme ten busový pruh na odbočenie. Čiže uber, daj si blinker doprava, máš prerušenú čiaru, dvojka, ten ide s tebou, za tebou. Dvojka, záber spojky, nepustí to tak, aby to koplo, nehaj si pravú smerovku, poď. Čiže používaj busový pruh ako odbočovací. Uber, môže byť, chodci môžu mať zelenú, pribrzdi. Tak, bicykel a pokračuj, máš zelenú. Máš tam čiaru, krásne ťa navedie do svojho jazdného pruhu. Tak, chodci majú červenú, ale musíš vždycky púšťať chodcov pri odbočovaní na inú cestu, dobre? Pýta to čo? Po dvojke je čo? Trojka, šup tam trojku. Čiže ani nerozmýšľaj nad tým, že budeš jazdiť dvojkou, hej? Dobre? A nepridávaj, teraz to už nebude o 50-ke. Vidíš tu pani starú? Nemá v blízkosti prechod, musí prechádzať čo najrýchlejšie, koľko aj to robí. Opatrne, uber. Ak dobiehaš tú kolónu tých aut pred tebou, tak si profík. Uber, brzda. Dvojka. No, lebo je to bicykel, púšťaj spojku a ideme rovno, hej? Čiže ktorý jazdný pruh je rovno? Asi ľavý, hej? Ľavý. Dobre, takže drž sa. A vnímaj, kedy zmákneš spojku, aby si mohla zastaviť. Čiže pred zastavením zmačnem spojku. Spojku. Choď k tomu autu. Nechceme, už sme toto riešili dneska. Dobre, toto je tiež ďaleko, daj si jednotku. Aj on sa posúva, vidíš, daj si jednotku. Pridaj si plyn, chcem počuť zvuk a záber. Záberom sa posunieš, ale nepustí to. Brát spojku a ten, dobre, auto. Samo zastaví to auto takmer. Valivý odpor, hej, to je tiež taká veličina. Pridaj si plyn. Zvuk, nepúšťaj spojku. Zvuk najprv. Nepúšťaj spojku. Pridaj si plyn. Pridaj si plyn. Teraz pridaj. Pridaj. Nožničky, dvojka. Bez plynu. Spojka a teraz plyn. Busový pruh, keby išiel, ho pustíš, hej? Tam končil pruh. Uber, brzda, len brzda. Ale jemná, bez spojky zatiaľ. Podstatné je, že v živote sa nerozbehneš rýchlejšie, keď rýchlejšie pustíš spojku. To proste nefunguje. Dobre, trojka. A brzda. Nie, len brzda. Červená je, vidíš ju? Brzda, veľká brzda. Nech cítim, že brzdíš. Tak, dobre, už nechcem viac brzdiť. Lebo krokom je jednotka a jednotku nechcem. Chceme prísť, odpoj motor, spojku na podlahu a jemne to pustíš k tej Škodovke. Ešte to odbrzdi. Odbrzdi. K nej bližšie, čo najbližšie, dobre. S dvojkou si skončila, takže musíš vyklepať neutrál. Dobre, uvoľni spojku. A jednotku už ideme. Dávaj. Pridaj si ten plyn, čo nedávaš. Pridaj si plyn a... Nie! Spojku si... Pridaj si ten plyn, nepočujem motor. Keď nepočuješ motor, ani neskúšaj sa rozbíjať. Poď. Už poď. Dvojka. Čiže plyn, záber. Nie plyn a pustím spojku. Alebo neplyn a pustím spojku. Pôjdeme na križovatke doprava, ale najprv použijeme tento pravý pruh, smerovka pravá. Zrkadlo práve, uber, plyn. Vhodí do tohto pruhu.
Teraz vypni blinker, nemaj pridané. Lebo kvôli tejto odbočke to sme ho vypli a znova zapni teraz. Teraz zapni teda smerovku. Uber, dávaš prednosť. Toto je ťažké odbočenie, pozri, keď sa to mi zdá ľahko. Pozri, môžeš odbočiť mimo križovatku, pomôžem ti. Auta zastavíš pri ceste. Spojka. Dobre, neutrál. Nedá sa zastaviť bez vymačky. Daj si jednotku, dávaš prednosť tým autám, vidíš? Pridaj si plyn, chcem plyn a spojku do záberu. Poď, ale do záberu neznamená pustiť. Čiže zastavili, pridaj plyn a spojku do záberu. O milimeter vyššie nie pustiť. No tak to asi nepôjde. Poď. Ale zatiaľ stres, hej, 2. Pusti spojku. Nie. Musíš sa viacej sústrediť na to. Chápem, už je to dlho. Vyčerpávajúce. Drž sa napravo. Zatiaľ máš zelenú. Drž sa napravo. 3, lebo ten motor nám už kričí. Pýta si ju. Dlaňou je 3. Uvoľním spojku. Takže budeme to musieť ukončiť, lebo už sa nevieš sústrediť. Už to je vyčerpaná. Dobre, Uber. To je spomaliť. Ideme odbočiť doprava smerovku včas. Dobre. 2. Lebo toto je bicyklová rýchlosť. Púšťaj spojku, tak. Na tej 2 možno odbočíme, ale možno aj zastavíme. Poď, máme tu odbočku, poď, vidíš, ak ide to auto. Tak, ľava noha není odložená. Ubratý plyn, chodec ďaleko ešte. Vôjdeme na tú cestu, kým je chodec ďaleko. Zatoč a tu zaparkujeme. Tak, spojku zmačkni, smerovku pravú daj. Pravú smerovku daj. Poď. A ideme ku kraju smerovkou. Tu pravú smerovku chcem. Pravú. Lebo ideme sem napravo a zastavíme. Jemne. Dáme si neutrál, počkaj, to ešte sme neskončili. Neutrál, vyklepeš páku, uvoľníš tedy spojku, nie bez hlavu, ale po záber, lebo keby si náhodou mala nejaké rýchlostné stupe. Dobre, čiže musíš, tak ako sme vychádzali so smerovkou, vždy dať znamenie o zmene. To si jak autobus. A keď ideš ku kraji, vždy musíš dať znamenie o zmene smeru jazdy, že ideš k tomu okraju vozovky. To proste musí byť. Keďže toto je jednosmerka a nedala by si tú smerovku, tak ten za tebou, keby nejaký bol, on si myslí, že ty tu ideš, že ty tu len trošku sa motkáš. Hej? Dobre, takže tak to by bolo dneska asi celkom v pohode. Dobre. Musíš dneska rozmýšľať nad vecami, ktoré sa robili špatne, hej? Keby si to mala tak zhodnotiť, tak čo bolo špatné? No, furt som zabudala, že mám používať tie váhy. To je v pohode, hej? Pozerala som sa na pak, keď som preraďovala. Dobre, mňa by tak pri tom rozbiehaní v čom bol problém? No, ja som strašne rýchlo pustila spojku. A tomu vôbec môžeme? Ako Nie, v princípe rozbiehanie je čo? No, že je pomalý. Nie je pomalý. No, to si robila, ty si to vlastne robila aj tiež pomaly, relatívne, ale skapalo to. Ale že idem do polovice. Musíš si pridať, to je základ. A do toho plynu musíš dať záber. Dobre. Čiže ideš vlastne po záber rýchlo, čiže na 2 etapy, hej? Áno. Čiže spojka do záberu držím a častokrát už ani nepustím. Dobre. Ďalej už nepokračujem. Záber je ten moment, kedy sa to auto začne rozbiehať, hej? Čiže to je v strede niekde, každé auto to má niekde trošku inde, ale niekde okolo stredu je ten záber. Čiže pridám plyn, dám do záberu a držím. A častokrát ani už nepustím to auto s tým záberom sa rozbehne. Potom spravíme nožnice, 2 a tu už pustím, hej? Nesmieš si myslieť, že rýchlo pustiť spojku v tej križovatke je vlastne rýchlo sa rozbehnúť. A už vôbec sa nedá rozbehnúť bez plynu. Dá sa parkovať bez plynu, ale rozbiehať sa v križovatke bez plynu nedá. Dobre? Dobre. Tešilo ma.